Ahojte, práve sa tu nachádzam s víťazkou Miss Univerzity 2012, Patriciou Erdegovou. Správne som vyslovila tvoje priezvisko? Áno, správne. Ahojte. Chcem sa ťa spýtať, aké sú tvoje prvé dojmy krátko po víťazstve? Sú určite šťastné, ale ak mám pravdu povedať, tak som to fakt naozaj vôbec neočakávala, čiže som bola z toho aj dosť prekvapená. A potom, kto bol teda tvoj typ, keď si to ty nečakala, že to budeš práve ty víťazkou? Môj typ bolo možno aj číslo 4. 4, ako sa volá? Diana Škrabská. A prečo si ju typovala? Prečo bola práve tvojim typom? Lebo sa mi ona páčila ako dievča, tak som si myslela, že sa bude páčiť aj po rote. A prezrať nám, za tvojim víťazstvom určite stálo veľa driny. Boli ste aj na nejakom sústredení? Áno, boli sme na 2 sústredeniach. Jedno bolo také oddychovejšie, to sme boli na Filipínach v septembri a teraz týždeň pred finále sme boli vo Veľkom Mederi. Ako bolo na Filipinách? Určite úžasne, nie? Áno, dobre. A ste mali voľný čas? Mali sme tam veľa voľného času. Poopalovali, zábava. Práve, že to, že sme sa neopalovali, lebo sme tam išli akurát cez dažďové obdobie, ale bolo aj tak dobre. Si spoznali novú krajinu.